máji minulého roka sme sa v dvoch našich reláciách venovali oslavám 660 rokov od prvej písomnej zmienky o našom meste. Hlavná časť osláv sa odohrala v nedeľu 21. júna 1992 v uliciach mesta v obradnej sieni mestského úradu a popoludní v mestskom športovom areáli. Na konci druhej časti záznamu z týchto osláv bolo spomenuté, že oslavy budú pokračovať ešte o týždeň, a to v réžii Žarnovického farského spoločenstva. Dnes sa tak dostávame k záznamu z koncertu skupiny Amadeus, ktorý sa konal v Žarnovici na štadióne v nedeľu 28. júna 1992 vo večerných hodinách. Skupina Amadeus vystupovala pod vedením vtedajšieho správcu Žarnovickej farnosti, magistra Jána Flajžíka. Keď budete na nás chodiť, tak čočka vám mrazky, lebo sa tam neznesť. No, poď tak, ja mám široký. Príjemný podvečer. Príjemný dobrý večer. Vítajte doma. Vítajte doma a nie hocikde, ale na štadióne. A k tomu v takom krásnom meste, ako je Žarnovica. Svoj hlas žiarivý z jedného neba.
Prvá písomná zmienka o Žarnovici pochádza z roku 1332 a je to zoznam pápežských desiatkov, v ktorom sa spomína žarnovický farár Fridrich z kostola svätého Mikuláša. Bolo preto príznačné, že do osláv v roku 1992 sa zapojilo aj farské spoločenstvo. V nedeľu 28. júna pri slávnostnej svätej omši účinkoval spevácky zbor Lúčnica a večer sa na štadióne konal koncert skupiny Amadeus. Dušou skupiny bol magister Jan Flajžík, od roku 1990 najprv krátko ako kaplán a potom ako správca žarnovickej farnosti. Popri kňazskej službe sa pre neho hudba stala určitou formou duševnej terapie. Pod umeleckým menom Manašovský začal ako hudobník, spevák, skladateľ a textár v jednej osobe vydávať albumy, v ktorých vlastné piesne striedal s evangelizačným slovom. V Žarnovici začal hrávať aj naživo so skupinou Amadeus. V skupine sa pred 25 rokmi v Žarnovici predstavili ešte Otto Haverla a Lucián Gondko, hrajúci na varhanoch, bubeník Martin Ševčík, gitaristi magister Peter Jakúbek a Ivan Mužila a speváčka Zuzana Kapustová. Na koncerte vystúpili tiež mládežnícke súbory z Vrbového, Hriňovej, Trnavy, Zvolena, Martina a zo Žarnovice pod vedením magistry Márie Jakúbekovej. Vy ste z Hriňovej však. Čo je v Hriňovej nového? No, myslím, že nie akurát radosť a očakávanie nad týmto koncertom. Veľmi sme sa tešili. Sice prichádzame ako také decka s malou jahodkou na dlani, ale so strašne velikánskym srdcom. Ja dávam ti, a ty to vieš, čo človek môže dať. Svoj byt aj celú domácnosť, aj to, čo chcel som. Ty sa nepýtaš čo, a kde, a koľko krát.
túto pesničku venujeme všetkým dievčatám, a nie len dievčatám, ale aj chlapcom. Nech sa páči na javisko, tak keby si mi mohla povedať napríklad ty, čo nám zaspievate. O Pane, môj Bože. O Pane, môj Bože, súbor zo Žarnovice.